Ho, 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 ho. Ahojte, vítam vás pri novom videu, ďalšie zo série Vlogmas. V pondelok skoro ráno som cestovala autobusom do Senice, mala som tam odbery na endokrinológii po nejakých 2 mesiacoch. Našťastie tam nebolo veľa ľudí a hneď som šla na radu. A potom som sa zastavila aj spolu s mamkou na kávičke v Esko Bistro v Senici. Super kaviareň, odporúčam. Dala som si na nejaké ich chlebíky s praženicou, bezlepkové, fantastické. Veľmi to bolo dobré a veľmi ma to zasytilo. No a potom sme sa zastavili v Tesku a cestovali sme domov. Takže to bol len taký krátky výlet, dá sa povedať. No ale stihla som si aspoň nakúpiť pár bezlepkových a bezlaktózových vecí, keďže moje črevá sú v poslednej dobe nejaké neposlušné. Otvorila som si adventný kalendár, mám tuto Milka adventný kalendár a Yankee Candle od kamarátky. Tie sviečky z Yankee Candle voňajú úplne nádherne a každý deň si jednu zapálim. Tentokrát som mala vôňu Black Cherry a voňala krásne. Po obede, keď som sa naobedovala, trošku si odpočinula, tak som sa pustila do nejakých povinností, čo sa týka školy, digitálnej univerzity. Musím si spracovať otázky z prednášky, ktorú som mala cez víkend. Mali sme Google reklamy a táto téma je dosť mimo mňa. Nechcem sa v budúcnosti venovať PPCčku a nebaví ma to až tak, takže tomu sa venovať nejako nebudem. Skôr fakt ma láka ten copywriting a content marketing a takéto veci. Prípadne sociálne siete. Inak sociálne siete budeme mať vlastne teraz, tento víkend, takže som veľmi zvedavá na prednášky. Takže som sa začala robiť otázky, ale nevenovala som sa tomu príliš dlho, lebo som bola unavená. V podstate bolo to po víkendový prvý deň a cez víkend som mala teda školu a aj keď som si rozdelila prednášky na oba dní, tak to bol taký náročnejší víkend a aj psychicky som bola taká unavená, keďže ešte trošku vo mne doznievali veci z mojho predchádzajúceho sedenia u psychologičky, o ktorom som teda hovorila v predchádzajúcom vlogu. No ale v podstate som sa tomu chvíľku takto venovala, ešte som si dopozerala nejaký čas prednášky, ktorú som nepostrehla alebo ktorú som nestihla zaznamenať. Takže som si to len takto krátko pozrela, dopísala, čo bolo treba. No a musím sa už začať pomaly učiť na ten test záverečný. Tých otázok je strašne veľa, kopí sa to. Takže už by som sa asi mala začať učiť. Dúfam, že sa mi to trošku podarí. No a tak som trávila to po obede v podstate. Pozerala som mala som pritom pustenú televíziu, takže som nemala ticho. A väčšinou si potrebujem niečo do pozadia pustiť, pretože ticho ma niekedy ubíja. Je príjemné častokrát, ale niekedy je proste nepríjemné a také ubíjajúce, takže niekedy je proste potreba si niečo pustiť. No. Večer som si dala len bezlepkové pečivo z Teska, ktoré som si kúpila. No a v podstate som už také nič extra nerobila. Chcela som ísť ešte do zasielkovne, ale už mi to nevyšlo. Musela som si ešte nachystať lieky do liekovky, keďže ráno som nemohla, nestihla som. Takže na celý týždeň si takto pekne chystám do liekovky lieky. Viem, že to vyznieva ako proste činnosť dôchodcu, ale bohužiaľ taká je realita. Takže beriem ráno antidepresíva, bez ktorých fungovať neviem zatiaľ. Lieky na štítnu žľazu, teda Euthyrox
a potom hydrokortizón, čo vlastne súvisí s mojou poruchou, kvôli ktorej nemám dostatok kortizolu, čiže stresového hormónu a jednoducho ho treba takto doplňať. A tie lieky sú do začiatku boli dosť náročné, pretože som po nich aj pribrala, aj som bola unavená totálne. Ale teda snažím sa to zase vrátiť nejako späť a vyladiť to. A tá únava našťastie ale už pominula, takže to je fajn. No a potom beriem nejaké vitamíny, neurobión a niečo na vlasy, pleť, nechty. A večer mám Tritiko a Quentiax, čo je antipsychotikum, ktoré som začala brať kvôli mojim nočným morám. Takže takáto je proste moja realita. Každodenná, že tie lieky jednoducho beriem. Aj keď by som najradšej nemusela, ale ak mi pomáhajú, tak proste je to dôležité. Takže tak. A na tej endokrinológii som vlastne bola kvôli tomu kortizolu, keďže tú poruchu treba nejako sledovať, že či sa teda tie hladiny zvyšujú. Plus je tam ešte také náročné na tom, že pokiaľ napríklad cestujem alebo mám nejaký zákrok alebo som v nemocnici, tak ten hydrokortizón musím proste brať viac. Takú vlastne dvojitú dávku, takže není to moc dobrá stránka života, ale tak to bohužiaľ je, taká je realita a ja chcem realitu zdieľať, takže preto vám to o tom teraz tu vlastne hovorím. Takže tak. No a potom večer som si už len pustila Grey's Anatomy a išla spať, takže to by bolo všetko. Majte sa krásne, uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.